Priatelia, prihováram sa vám z šťachtických labyrintov. Všetko okolo mňa sú pôvodné, do dnešných časov zachované bývalé vinohradnícke a neskôr aj úkrytové pivnice zo 16. storočia. Asi 10 metrov nado mnou je pozemok, ktorý bol kedysi súčasťou nádaždijovskej záhrady. Teda jeho vlastníkom bola aj legendárna uhorská króvka Alžbeta Bátory. Už 10. rok sa skupiny dobrovoľníkov snažia prinavrátiť tomuto miestu jeho pôvodný vzhľad. Áno, už 10 rokov sa tu stretávame na brigádach, aby sme zlikvidovali smetisko, povynášali odpadky a masívne kopy sute zo starých domov. No nerobíme tu len brigády. Počas sezóny je podzemie prístupné pre návštevníkov formou prehliadok a umeleckých programov. A potom sme dostali nápad premeniť toto tajomné miesto na fenomén dnešnej doby, na únikovú hru. Existuje mnoho únikových projektov, no nie vždy majú tú výhodu, že sa nachádzajú na pôvodných a ešte k tomu tajomných miestach. Autentický duch dávnej doby, stiesnenosť a tajomné zákutia tohto podzemia sú tu s nami do dnešných dní. A preto, priatelia, posielam k vám úprimnú prosbu. Podporte nás v tejto výzve a my pre vás pripravíme zážitok, na ktorý tak skoro nezabudnete.